Slovenský mládežnícky tím, vlastne tím vytvorený z detí, kanoistov, kajakárov, dievčat v Slovenskom zväze rýchlostnej kanoistiky vo veku od 11 do 14 rokov. Jeho úlohou je na základe skúseností z iných krajín, ako sú ten Maďarska a z Českej republiky, trošku vlastne si ich aj otestovať, zistiť ich všeobecnú pripravenosť, špeciálnu, stretávať sa, spoznávať sa, vytvoriť nejaký kolektív do budúcnosti a samozrejme je to zamerané s tým, že aby sa posúvali potom k tým vyšším reprezentačným kategóriám, ako sú juniori a seniori. Na tých sústredeniach, testovacích zrázoch, alebo sústredenia, ako to nazvať, sa stretávame aj s top športovcami a hrávame tu rôzne hry. To je prvá úloha taká, získať o nich všeobecný prehľad o ich pripravenosti. Druhá vec, radi by sme boli, keby sa stretávali aj so svojimi rovesníkmi v zahraničí, tak sme naplánovali preteky v zahraničí. Boli sme tento rok v júni v Maďarsku, teraz v septembri sme boli v Čechách, v Prahe.